Kať, tak už jsme pobalení, pravda, Andrej? Všetko. Všetko, že připravené. Všetko vybrané. A zajtra ráno vyražáme. Dobrý, tak už se těšíme. Samozřejmě ráno makám, makám, jako vždycky práce musí být urobená. Děcka, pozrite, kto je tu. Čau! Čaute, poznáte Lindu z Linda's Dream na ušiek. Linduža, povedz, čo si urobila s vlasmi. No, dala som si tam tak, akože to bol, že kondicionér. A on celé vlasy masné, si to ako debil. No, ona si dala, čo je kokosový, taký... Kokosový, ale to som si len takto, hej? A tuto, a ona, že to sa len na končeky, no tak som to pekne poserkala. No, úplne to máš lepkavé, jak cip. Otrasné. No, aspoň ti to slnko tu nevysuší. No, Katia si to už vyriešila. Topik ulizaný. A pozri, dám si na to moju čelenku Linda's Dream. Aha. Z novej kolekcie. No kočka, ukáž to, máš novú čelenku, ukáž to. Hej, nová. Ježiš, ale to mi musíš Lindu už urobiť takú. No, ja mám... dobrá. Vidíš, jak sme to vyriešili rýchlo? Áno, super. Zajtra sú Emmys tunak 22. septembra, takže tento víkend sú všade také gifting suite, čo sa tu dejú v Hollywoode. Firma prenajme priestor buď v hoteli alebo niekde inde a pozve vystavovateľov, nejaké tie firmy, čo predávajú, či už sú to bižutéria, diamanty, dovolenky, hej, hocičo, aby sa toho zúčastnili a vlastne propagovali svoju firmu pre celebrity hlavne a média. Takže my ako média sme pozvaní, aby sme o tom napísali, takže idem vás zobrať na jednu tú gifting suite, kde vlastne uvidíte, ako to funguje, keď sú buď Oscary a Mallory už tu. Hello! Hello, come on in! Ide samozrejme so mnou kto iný ako Mallory. Je to všetko o tom, aby ste si vybudovali kontakty a ona potom o tom všetkom píše k nám do časopisu. Ideme do Beverly Hills a ukáže vám, ako taká gifting suite počas Emmys vlastne funguje. Oh, beautiful. Aký je krásny deň. A sme v Beverly Hills, hľadáme parkovanie, to je samozrejme, a že by sme mali šťastie? Asi áno, je. Yeah. Takže ideme sa ukázať a uvidíme teda, o čom to bude. To sme ju fotili do nového čísla. Kočka riadno, no. I stránka, to je Mallory! Tu sme Mallory u nás doma vo veľkej izbe fotili, pretože toto je fantasy issue. Fantasy issue. Takže sa bavíme o fantázii. Toto ja som v Jemništi, na zámku Jemnište, fotila v Čechách pred asi 2 rokmi. A vlastne celý ten časopis je od vlastne fantázii, ako nejak tak uniká zo sveta, ako si ju máme ochrániť, pretože je veľmi dôležitá v ľudskom živote. Tu máme zámky z Irska, kočelu, Oscara, poznáte Oscara. Dobre, takže ideme. A je to tu. Yeah, so 100% estate grown wine out of Monterey, California. Today we have rosé and a chardonnay, two of my favorites. Sustainably grown fruit. And a wind-powered winery, 100% wind-powered winery, so very okay. Eco-friendly. Takže ideme skúsiť víno. Yeah. Mm, nice.
Peace. Wonderful for dry storage. So Creed Cooler was created out of necessity. It's an insulated cooler that keeps your drinks cold all day long. Excellent. Thank you so much for stopping by and talking with us. We appreciate it. They don't have full-on panic attacks. Right. So we came up with an anxiety aid, and then PM is just that. It's right. Shut brain off and go night-night. Pozrite sa, kto je tu. Jason. Yes. Pamätáte si Jasona? Out of his shop. Yeah. He's more detailed than first. Oh yeah, oh yeah. This is the crack was on. On tam bol s tým Patrikom z Travelocity. Pamätáte si? Yeah. I definitely will respond. I owe you a response. I promise to respond. Because the daggers, I'm feeling yeah, it. Yeah. You are in my Puerto Vallarta yes, video, yes. So they know exactly who you are. Oh, Czech Republic and Slovakia know you. Yeah, on nám dlží něco, takže se cítí zle. Takže jsme na ně natrafili. And what's wonderful about these is they come in these little boxes here. So what you do, you pinch the sides. Of course, it's a childproof box. You just slide out. All your strips should be loaded right inside there. Now, what we've done with our cannabis strips is we have curated four unique experiences. Takže toto je nový Rolls Royce nějaký. Vrátili jsme se z té gifting suite a pozeráme se, že aké celebrity tam mali být, ale povím vám pravdu, že je to dost slabé, protože některý tyto lidia jsou, já nevím, v jedné části nějaké show boli a to je všetko. Tara Reid je tu jako big deal, že? A s touto jsem já vo filme v tom Unbelievable. Táto nána, s ňou jsem v scéně, nie som s ňou, ale je v tom filme istom. No ale hovorím, no nič moc, ako pokiaľ máte dobrú PR reprezentáciu, tak prostě se dostanete na všelijaké takéto veci. A jsme doma, teraz idem stiahnuť všetku tu footage, čo jsem natočila na tej gifting suite, aj keď je sobota, niekedy prostě musím makať, že, lebo takéto akcie jsou väčšinou cez víkendy. A idem to všetko stiahnuť, aby jsme to mohli postovať, aby jsme mohli o tom napísať. Linda je v outletoch, išli nakupovať s manželom, lebo zajtra máme také krátké fotenie pre jej náušky. Takže Linda chce, aby sme ju odfotili. No a tak si šla kúpiť nejaké oblečenie, pretože ja nemám jej čo také požičať. Tu vám ešte ukážem, aké mi Linda donesla na ušky. Potom takéto ešte. Sponky do vlasov. A toto sa mi ešte strašne páči. Viete, ako ja si rada robím ten cop taký na poli, na vrch? Tak to si pekne tam dáte. Takýto košíček ešte. Má tu moje iniciále, KVD, tak to je také zlatunké. A ešte mi takéto náušky doniesla, tie ste videli na mne dneska. A tieto, super, že? Ja mám strašne dlhý krk,
Takže mě se hodí také to dlhé náušky, protože mi to troška ten priestor tak vyplní. Už na střední škole vždycky jsem nosila také obrovské náušky a s kamoškou Zuzanou jsme si jich vždycky kupovali na poli a jsme si jich tak vyměňali, že raz si jich ona dala, potom jsem si jich já dala, ale vždycky to byly také obrovské, no. To na ně říkáš? A to si komu koupil? For me and you and us and our guests. No, ale to je škoda pít. Tequila, tequila. Tak jsou pěkné. No, to je ok, 500 bucks right here. Pow, pow. Čo? And I got a couple more right there. Počkej, kolko? 500? 500 dolarů si za to zaplatil. No a co? Ty jsi se zbláznil? No, že jako si king, ne? To si za to dal 500 dolarů. No a co? A na čo? Na pití. A však to vyčúraš. No, a tam mám další 400. Po šestej nejako. Linda je stále v mole, tam mi volala, že prostě im to trvalo tam sa dostať, takže oni sú tam. Ideme ešte s Daisy sa prejsť. Daisy, poď sem, Daisy. Poď sem, ukáž. Wait. Ukáž, čo máš toto? Ti nožček ťahá. No, ukáž. Čo je bez toho? Nikomu nepovedz, hej, že sme ťa pustili. Takže, kam ideme, Linduš? Na Hollywood Sign a povedím, akože ty jsi tam, čo? A poviem vám pravdu, že ešte som na ňom nebola, pretože keď tu bývate, tak nerobíte tie turistické atrakcie moc, že? No. Takže Linduš musela prísť. Aby som ju tam vytiahla. Aby ma tam vytiahla, tak to ideme skúsiť. Tak to ideme skúsiť, nie? Nie úplne až hore, hej. Ale ideme trošku. Hej, nejdeme hajkovať, ideme len tam, kde sa dá zaparkovať, pretože tam veľa ciest je uzatvorených. No. Uvidíme, ako blízko sa vôbec k tomu dá dostať. No. Ideme. Čauko. Hollywood nápis bol postavený v roku 1923 ako dočasná reklama od firmy Whitley Heights na rozvoj nehnuteľností v hollywoodských kopcoch. Pôvodne bol nápis postavený ako Hollywoodland a mal tam byť len rok a pol. Ale keďže sa tento nápis stal veľmi populárny, tak sa ho nakoniec rozhodli tam nechať. Hollywoodland sa zmenil na Hollywood koncom 40. rokov. Nápis bol často vandalizovaný a preto v 70. rokoch musel podstúpiť väčšiu rekonštrukciu. Nové písmená, čo poznáte dnes, sú vyrobené z ocele a sú skoro 14 metrov vysoké. Táto rekonštrukcia stála vtedy zhruba 250 tisíc dolárov. Tu nájdeme Beachwood Drive. A je to jedna z ciest, jak sa dostať na to, k tomu nápisu. A tam by malo byť nejaké parkovanie, čo mi Simča poslala. Simča, ktorej som robila ten sexy glam make-up, ak ste videli ten tutoriál. A ja neviem, či to vidíte tam za ten Hollywood sign už vidieť. Ťažko na tej kamere myslím, ale voľným okom to ide. A tu je to všetko také zabarikádované a nemôžete parkovať, pretože títo ľudia, čo tu bývajú, sa strašne sťažovali na to, že tu ľudia proste chodia strašne frekventne a parkujú. Takže oni tu zakázali parkovať a jedno s druhým a cez víkend to vôbec ani sem nepokúšajte ísť. Čo je pekné je, že tunak tá architektúra je taký starý Hollywood, že tunak to udržiavajú celkom, aby to vyzeralo také autentické. Tunak vidíte, že nemôžete v tejto oblasti fajčiť, nemôžete vyhadzovať žiadne objekty, čo sú horľavé a pokuta je 1000 dolárov. A máme tu aj kamošku od Lindy, volá sa Viktória. Ahoj, Viktória. Ahoj. To je ďalšia Slovenka tu na v LA. Veru.
která sa ide vydávať, že vraj? Na Slovensku. Na Slovensku, kde máš svadbu? Šato Bele bude. Pri Štúrove? Pri Štúrove. A ako si dlho v Amerike? Ja som tu 12, skoro 13 rokov. 13 rokov, páči sa ti? No, krásne. Hej, takže tu budete bývať, hej, potom? Tak zatiaľ to tak vyzerá, ale však to sa uvidí, nikdy nevieš. No, a bereš si Američana, hej? Áno. Hej, a je k tebe dobrý? Veľmi. Lepší než slovenský chlapi? No tak, to už, tak on je najlepší pre mňa, tak musím povedať, že áno. Správna odpoveď. Tu na keď idete ku Hollywood sign, niekto má tu, aha, že vraj drinky predáva. Can I buy from you? Yeah, sure you can. How are you doing? Good, how are you? Pretty well. A tu na je hollywoodský sign. Takto keď vyjdete. Uvidíme, jak sa najbližšie dostaneme. A chlapík, čo som si od neho malinovku kupovala, vravel, aké je to tu nebezpečné, pretože tu na noci ľudia chodia, vlámajú sa im tam vždycky do tých domov, čo sú tu nahneď pod tým nápisom, majú sex tam u nich na terase a vykrádajú ich a že je to strašne nebezpečné. Preto som sa pýtala, aké to je, či už majú fakt plné zuby týchto turistov, jak sem chodia. A on hovorí, že hej, lebo že je to strašne nebezpečné. Dobrý biznis. Kúpi za dolár, predá za 3, lebo ľudia, jak ja, sme nemysleli na to, že treba nejakú vodu. A tunak sme už celkom blízko k tomu nápisu. Celkom je to pekné šlapanie. Som nečakala, že to bude takéto pekné. No ale predstavte si tieto, hej, domy, čo sú tunak. Proste plné zuby turistov. Myslím si, že bližšie sa moc nedá. A ja viem, že na tej kamere to vyzerá troška tak ďaleko, ale my sme vlastne celkom dosť pod ním, hej, že... ja neviem, ja to skúsim priblížiť. Sme takto pod ním, no. Je pekne vymalované. Veľa ľudí z neho skočilo, keď neúspeli v Hollywoode a prišli s veľkými snami sem. Tak spáchali sebe vraždu a preto je to také miesto, kde je to aj dobré, aj zlé, no. Pre niekoho je to znamením úspechu a pre niekoho vlastne koncom. Linduš, tak čo povieš na to? Super, super to je vidno, tak to úplne stačí ti tu. Však? Lebo až mám ísť 6 mil a budem tam hore a za tým Hollywood sign, to aj tak, akože okay. Vidíš celý Hollywood, aj celú Los Angeles, ale podľa mňa takto je to lepší výhľad, si myslím. Ja si tiež máš myslím. Máš tu taký väčší, taký, jak sa to povie? No máš ho vo fotke pekne spredu. Máš fotky. Jej, a všetci tu nastajlovaní. Áno, je tu kopec blogerov, všelijakých youtuberov, aha. Ale podľa mňa to je taký najlepší tu ten... Tá pozícia. Nemusíš sa niekde trepať, neviem kde. Viktória, tu tiež ešte nebola. Nie, prvý raz. A tu bývam chápete, už skoro 13 rokov. Chápete, ja musím prísť z Talianska, aby som ich sem doviedla. Tie Los Angeleské Angels tu. No, to je herečky. Tak. To je vždy tak. Lenže to je to isté, ako keď sa ma ľudia pýtajú, v akom hoteli majú bývať v LA. A ja neviem, pretože ja v hoteli som nikdy v LA nespala, že? Keďže tu bývam, tak ja nemám skúsenosti s tými hotelami. Takže to je vždycky sa lepšie pozrieť na nejaký blog alebo vlog o tom, kto bol v LA ako turista. No, takže ale sme tu pod hollywoodským sign. Keď poradím v Hollywoode, je dobrý Sofitel. Sme tam bývali, Beverly Hills to je. Beverly Hills tam sa dobre bývalo. Lebo je to pri shoppingovom mole, že? No, oproti shoppingovému molu je to na Merlose, je to super tam. No, my sme tam mali party. Okay. My sme tam mali dve party s mojou firmou. Alebo dobre, aby som Santa Monica hlásila, ako tiež tam. Hej, len... Je tam jeden taký pekný, ale to musí byť strašne drahé. Ja viem. Úplne na pláži, taký biel, veľmi pekný. Hej, Shudders. No to, hej. Áno, Shudders. Ako, pozrite si Lindin blog potom, ona vám povie o LA hotelu. Nie. Takže nebolo to také zlé vôbec. Oplatí sa sem ísť. Super, hej. Ozaj je to paradička. Áno. Vyšli sme si ešte troška vyššie a tak to musíme teraz ísť. Ak Linda spadne, tak to chcem zachytiť na kameru. No, ty si pohľad. No, natáčame.
počkaj, ja ho pozeraj, lebo ja som športovkyňa roka. No, tak svoboda. A ideš. Juhu! No dávaj ty. A vidíte, tu už dáva chlapík pokutu. Preto sme tu nemohli parkovať. My sme chceli zaparkovať bližšie, ale potom som si všimla, že tu sa nedá, tak sme sa vrátili dole a tu nám už dáva pokutu. Just give it to him, yeah! A vás tu odtiahnu, není to sranda, no? Viac pokut, vidíte, vôbec sa neoplatí porušovať predpisy. Tunak je vlastne, ak pôjdete sem, kde my sme boli, jasne napísané, že môžete tu parkovať celý deň, okrem soboty, nedele a sviatkov, pretože tu sa to vtedy všetko úplne zaplní, hej. Takže zákaz parkovania od 8 rána do 6 večera, ale len cez víkendy a sviatky. Ináč tu môžete kľudne parkovať. Už sme dole, už sme v Hollywoode a Linduška, my ideme. Sunset Boulevard? Áno, ideme na Sunset Boulevard. Co napapáť? Ideme na Sunset Plaza, čo je známa časť Sunset Boulevardu vo West Hollywood. A vlastne nad tou Sunset Plaza v tých hollywoodských kopcoch žije veľa celebrít a sú tam dobré reštiky, sú tam drahé obchody a tak ďalej, takže ľudia sa tam chodia najesť na obed a tak. Takže ideme sa aj my najesť. A videli sme, že točili nejaký film tu niekde, akurát, tu v Hollywoode. My sme sa tam nemohli zastaviť, bohužiaľ, ale určite tam bol nejaká star hollywoodská, škoda. No, aj takých ťažko vidieť, no. My keď aj natáčame film a sú tam také veľké hviezdy, oni sú, pokiaľ ty nie si v scéne s nimi, oni sú zašití, vieš, tých trailerov a tak. Hej, tak nemôžeš vidieť. No. Pizza. To je Sunset Boulevard v Hollywoode a za chvíľu prekročíme do West Hollywoodu, západného Hollywoodu, kde vlastne ten Sunset Boulevard pokračuje. No, tu je už West Hollywood, kopec billboardov, trafik jak svinia. Toto je Chateau Marmont. Áno, Chateau Marmont, hrozný servis je tam. Hej. Áno, toto je známe, toto Pink Taco. What is Pink Taco? To je ako mexická reštika, lenže oni tým Pink Taco myslia ako vagínu, akože ružové taco. Hej. Áno, to veľa ľudí nevie, ale v tom je v podstate akože taký ten humor, že to je akože vagína, no. Hrozné, že? Tu je Cabo Wabo. A kedysi moja modelingovská agentúra bola tu hore. Už tam nie je. Tu je The Standard Hotel. Tu som chodila kedysi na castingy, na konkurzy, na všelijaké joby. A to je to, čo sme jedli u teba. Áno. Tu nejak sme jedli z Linduš, ale ten, čo je vlastne pri nás. Carnies. Bol kedysi House of Blues, ale ho už zválili, no škoda, wow, taký bol pekný, tam naľavo, ale tunak je Saddle Ranch, priamo na Sunset Boulevard, to je taká reštika, ako na divokom západe, také niečo. A prestavujú hodne celý tento Sunset Boulevard, úplne ho prerábajú. Stavajú, Comedy Store. Áno, tu je strašne známe Comedy Store, tu nás sú komédie, čo sa robia naživo, áno. Tu nájde je známa reštika Katana, strašne drahá. Katana, restauranty mám tu famózu Karu. Pink Dot. Tu nás sme sa raz smiali, lebo tu nájde táto Pink Dot, to je také miesto na sendviče, kde predávajú. A nad ním, ak vidíte, je billboard. A ten chalan, čo tam robil a roznášal sendviče, raz bol v tom na tom billboarde na nejaký job, čo dostal. Tak to je taký paradox Hollywoodu, že jeden deň ste vo filme a
večer robíte v Reštike v podstate. Pekne to tu prestavujú celé, stavajú nové hotely, ale som rada, lebo ten Sunset Boulevard vyzeral hrozne dlhé roky. Nič sa s ním nerobilo. Akurát mne tu chýba ten rock and roll. Sunset Boulevard bol kedysi v 80-tych rokoch známy tými rockermi tu na tých kluboch, tých reštikách, ako je Rainbow, Roxy, Viper Room. To už tu nie je Viper Room, nie je? Myslím, že je ešte. Hej, je to tu pekné Westmark. No. Tu sa dá dobre parkovať. Ja tu vyzerala ako tá jedna spievačka tam. Možno aj bola. No. Tu zase neviem nikde zaparkovať. Thank you. Takže u mňa je to jasné, bude to trpická broskyňová sangria. A sme v reštiky Wahlburgers, čo je vlastne sieť bratov Wahlburgovcov. Akej to bol kapela ten? Akej oni boli kedysi? New Kids on the Block. Hey. Mark Wahl. Áno, Donny Ball. Takže na zdravíčko. Čau. Tešilo ma. Čaute. Ňam. Dobre to je. Tak a máme tu vegánsky burger. A tu prečo už nie si vegán? Vyzerá úplne jak meso, že? Nebolo to celé dobré. Je to výborné. And french fries, please. Stavili sme sa ešte do Wild Fox, samozrejme majú zľavy. Prišli ti farebné? Je! Prišli mi tenisky, prišli sme domov sa prezliecť. Ukáže, pozrieme sa. Desider mi pekne kúpil tenisky. Dúfam, že aj vám frajer kúpuje tenisky. No, dobre.